Čože? Apelovať mi daj. Čo? Foržák, máš cigary dlhé? Nemám nič ja. Mároš nemá nič. Slabý je Foržák, slabý. A ty Foržák slabý. Mároš nemá nič. Tak ale dones nejaké many, vieš, aby sme mohli piť. Kilo máš? Bože, no čo? Ja, no tak dojď, aspoň to kilo nám donesieš. Daj mi telefón. A neapelovať. Miša! Neapelovať. No ideš. Mišo. Mišo! Á, radšej nič. Mišo, ako vtedy na videu. Ja? Aj niečo ešte. A ešte niečo? My sme... Nekamerovať. Natáčaj, ideš. Ideme, no. Frkaj. Táčik má okaká. Davidko, ciká, daj sem. Pepe. Počkaj, ide to. Idem vyskúškať. Ja natáčam inak. Nevadí. Nevadí, pohode. Neba, však Romana. No. Šajze. Hovno. Ty dopadol. Je to mužské. Na filmu. A tu je jedna. Muha. A tu je piča. Povedzte, ste pripravení na zmeny počasia? Som. A vy? Čože? Mišo, what you want to be Dobre, už to stopni. Stopni to už, že koniec. Chápeš? Kým si, ale tým Dobre, koniec. A toto je? Koniec.